Áno, náš Jurka. Action man. Škoda, že tu vzadu nemá nejaké také dverka. No. Jura zrovna zlomil, kurva, tekla. Juro, piče, ty máš silu, kurva. Zrovna to zlomil. Tak na osobáku nejdom, aby sa tam sa dojeli až. Keby sem vypadel, tak vodou. Piče, ne, že mi ujede ten. Ten telefon veľký. Ne, že sa utopím v kalužiku. No, to je zlatá cesta toto. Road 66. No, jak na Felícii. Skončíme pred autem. Do Nitry, dovezú ti ten techničák, no. Zoberme aj nevadú. Či toto má lepší brodivú schopnosť ako naše gumáky. Ešte ja si to dám radšej. Aj ten obojek na ruku. Lebo ja to vidím kriticky. Nezostratíš. Počkaj, dávam si to na ruku. Chris God. Jeď, Jura to prejel minule, jeď. Nebylo toľko vody, ty vole. Teď celé zase zaplavené, nebylo. Kedy však pred tými záplavama sme tu byli. Včera byli za toto, na Hodoninsku hlásili, koľko vody vytopený. Ale Jura. Tam je ľudia, Paťo, Ne, jeď, tam není moc. Ne, to vidíte, dúr, tam je neď, Paťo. To vidíme vzadu, ten prdeli. Tam je aj spadnutý stroj. Stroj. Spadnutý stroj. Celé ešte. Svetla. Svíti. Prdeli toto. To je zas piešky? Čiže na toľko vody tu nebylo ani vidieť? Ale Juro, bylo tu daleko vícej vody. Však ty si tu byl, Větý, nebyl?